Zvážili ste niekedy skutočné náklady na protiúnavové rohože? A čo náklady na žiadnu rohož? Tradičné rohože sa rýchlo opotrebúvajú, takže zamestnanci nemajú prakticky žiadnu oporu, pretože pod nohami nereagujú. Je to takmer také zlé, ako keď stojíte na betóne. Tak či onak, tento nedostatok opory znamená, že telo sa neustále namáha, aby našlo pohodlie. To je únavné. Podlahový systém SafeFlex od Ergo Advantage je vybavený patentovaným kompresným systémom, ktorý sa správa ako pružina a poskytuje konzistentnú návratnosť energie. To znamená, že zamestnanci môžu dlhšie stáť silnejší, čo ich robí spokojnejšími a vedie k vyššej produktivite. Systém SafeFlex je vyrobený z recyklovaných plastov a predstavuje najodolnejšie riešenie na trhu. Naše mierne vyššie počiatočné náklady prinášajú celkové úspory. Ukážeme vám, ako na to. Predpokladajme, že priemerná penová rohož s rozmermi 1x1,5 metra stojí 75 eur. Vieme, že životnosť tohto výrobku je v najlepšom prípade 6 mesiacov. Predpokladajme, že lepšia penová rohož stojí 125 eur a jej životnosť je 12 mesiacov. Podlahový systém SafeFlex stojí v priemere 250 eur. Za rovnakých podmienok by mal vydržať viac ako 10 rokov. Po 2 rokoch budú celkové náklady na výmenu penových rohoží predstavovať 300 eur a 250 eur. V tomto okamihu sa vám už investícia vyplatila. Po 5 rokoch dosiahnu celkové náklady na výmenu 750 eur a 625 eur. Po 10 rokoch to bude 1500 eur a 1250 eur. Tento druhý pracovný priestor, ten so systémom SafeFlex, investoval počiatočných 250 eur, pričom počas 10 rokov realizoval úspory vo výške minimálne 1000 eur, a to je len za jedno pracovné miesto. Ak tieto úspory uplatníte na všetky svoje pracoviská, no, necháme vás, aby ste si to spočítali sami. A čo tie nepriame úspory? Administračné náklady z neustáleho preusporiadavania, náklady na prácu pri pravidelnej výmene penových rohoží, náklady na skládky, finančné aj ekologické. A čo náklady na stratené zranenia v dôsledku klzkej pracovnej plochy alebo zakopnutia kvôli pokrčeným rohožiam? Údaje hovoria, že priemerné náklady z úrazu sú 40 000 eur a 12 pracovných dní na jednu poistnú udalosť. Výskum tiež ukázal, že náklady na únavu sa pohybujú od 1000 do 2500 libier v zníženej produktivite na pracovníka ročne. A čo náklady na fluktuáciu zamestnancov? Výber je jednoduchý. Podlahový systém SafeFlex poskytuje bezpečnejší a priaznivejší pracovný priestor a zároveň ponúka výraznú úsporu nákladov. Vyskúšajte systém SafeFlex ešte dnes a pocíťte rozdiel.